Predstavte si, že máte určitú životnú silu. Táto sila sa dá vyjadriť aj mierou toho, ako viete realizovať svoje predstavy, svoj zámer. Je to sila tvorivosti, sila vašej ochrany, sila vašeho vedenia. Samozrejme súvisí aj s intenzitou uvedomenia, zvedomenia samotného a miery toho, ako cnostný život človek žije, v akej žije láske, pohode, vnútornom mieri. No a teraz si predstavte, že máte partnera, životného partnera. Jedného partnera, s ktorým zvládate všetko dobré aj zlé. Partnera, ktorý vás podporuje. Taký partner sa nehľadá niekde, že čakám na neho, alebo idem ho niekam nájsť. Taký partner je všade okolo nás. Toho si vytvoríte svojim postojom, svojimi modlitbami, svojou túžbou. Pritiahnete si ho do života s určitou vibráciou a vzájomným zosúľaďovaním sa, vzájomným prepájaním sa, určitým aj trením, obrusovaním vlastne tým všetkým, vznikne z vášho vzťahu, alebo môže vzniknúť jeden celok. Tento celok, pokiaľ súzvučí tej energii, tak má, predstavme si, môže mať dvojnásobnú silu, ako jeden človek sám, môže mať trojnásobnú silu, môže mať úplne čokoľvek. Ja mám trojku veľmi rád, kvôli tomu, že samotný om je tam akoby taká trojka, tak si predstavte, že je to trojnásobná sila. Život s partnerom, s ktorým súzvučíte, s ktorým sa podporujete. A teraz si predstavte, že máte rodičov. Ak už náhodou nie sú medzi nami, nevadí. Stačí, ak medzi vami a rodičmi bol harmonický, alebo samozrejme aj je, súzvučný vzťah. Takže vy ste ako jedna jednotka, sila 3. Máte partnera, ktorý má zase silu 3, ale spolu je to 9, akoby 3x3. A teraz máte rodičov ako strechu, môžeme to brať ako korene, základy, ale môžeme to brať ako to jedno, je teraz o príklad. Máte rodičov, ktorí na vás dohliadajú akoby zhora, máte strechu, ktorá v prípade podpory tomu dáva zase ďalší násobok trojky, krát 3. V prípade, že tam ten vzťah nejakým spôsobom nehrá, nekomunikuje, je tam nejaký boj, nejaký nesúzvuk, nesúlad, tak tam nie, že nie je nič, tam je potom mínus. To je, aký by ste mali dom s úžasnou izoláciou a so všetkým, s fantastickými parametrami a niekto by mu zobral strop a strechu, zrazu otvorená obloha, no môžete tam kúriť, koľko chcete, tam teplo nebude. No, a toto isté pôsobí s deťmi. Predstavte si, že máte deti, a teraz tie deti, ak sú s vami v súlade, ak vás podporujú, tak sú to zase, proste je to ten základ toho domu, tá pevnota. Sú to tie korene, alebo teda v ohľade stromu budú korene rodičia a koruna listy, proste ako plody, budú deti. Predstavte si, že zrazu máte dom úžasný a nie je tam podlaha. Je tam nič, vzduch. Proste ten dom je niekde vo vzduchu. Proste keď tie deti s vami sú v nejakom rozpore, nejakom tlaku, nejakom nesúlade, nesúzvuku v tomto všetkom, že v prípade, že to tam všetko hrá kvalitne, vzťahy smerom hore máte krásne, vzťahy smerom dole máte krásne, dokonca, takže to je, tie deti sú ešte ďalšie, krát 3 zase to všetko, a teraz máte susedov, máte súrodencov, susedia, súrodenci, máte nejakú komunitu ľudí, ktorí sú s vami spriaznení, ktorí vás podporujú, ktorí vás majú radi, ktorých vy máte radi, vy ich podporujete. To proste to je vždy vzájomný proces. V prípade, že to tam s tými susedmi neladí, to je, aké by ste nemali stenu na tom dome. Vy darmo môžete kúriť v krbe, alebo o 106 v radiátoroch, alebo v podlahovom kúrení, v čom chcete, proste vám tam chýba stena. Ak tam nie sú dobré vzťahy.
A tady uniká obrovské množstvo energie, životnej energie, vašej projekčnej sily, čohokoľvek, čo môžete bežne využiť na niečo pozitívne, na niečo krásne, na niečo tvorivé, a takto to uniká preč. No a je to len príklad, zase určitý nedokonalý. Takže vlastne, keď má človek v poriadku vzťahy smerom hore, vzťahy smerom dole, vzťahy smerom do strán, a čím sú tie vzťahy väčšie, čím viac ľuďom pomáhate, čím ste pre viac ľudí nejaký pozitívny svojím spôsobom, nemusí to byť slovo vzor, v tomto smere nie je až také dobré, ako vlastne určitý inšpirátor, určitý pomocník, určitý priateľ, určitý prvok, ktorý im prinesie radosť do života, nejaký súlad, nejaké porozumenie, nejaký mier, tým väčšia podpora, bez toho, aby ten človek s tým ďalej niečo robil, proste úplne len vás má rád. Tým väčšia podpora v živote ku vám plinie, a akýkoľvek zámer, akákoľvek činnosť, akákoľvek myšlienka, idea, realizácia čohokoľvek je podporená tak obrovskou silou, mám rád tento výraz, že až. K tomu si predstavte, že máte určitý vzťah s Bohom. S Bohom, akoby s jednotou, Boh je všetko. Boh je láska, Boh je možno aj opak lásky, aj úplne všetko. Boh je v každej častici okolo nás, vo všetkom. A teraz si predstavte Boha ako zdroj, ako prvopočiatok, ako všetko. Úplne to najsilnejšie, najväčšie, všade prítomné, vše presahujúce, vše obsahujúce, večné, nekonečné. A s týmto fenoménom, s týmto čímsi, čo máme trošku myslov problém vnímať a nejako uchopiť a pomenovať a vyjadriť, nejako, niekomu vysvetliť, máte silný vzťah s Bohom. Aká je toto podpora? Aká je toto obrovská sila, ktorá vás drží, ktorá vás chráni? Ten vzťah s Bohom môžete tvoriť aj vnútorne, v sebe samom. Obrovskú pevnú chrbtovú kosť, obrovskú vzpruhu, obrovskú vnútornú silu, najväčšiu silu vnútornú, aká existuje vo vesmíre, v priestore, úplne vo všetkom, proste ako máte vzťah s týmto veľmi, veľmi, veľmi silný. Čo to je za pomoc a podporu? A teraz to prevedieme ešte trošku ku knihám Anastázii, alebo aj Alexandra Savrasova, Viedení prvopočátku. Predstavte si, že máte na Zemi priestor, ako je tento náš, tuto takýto rodový statok, také Babadžiho Kriya jogové centrum, alebo priestor jogy duše, kde rastú stromy. Tie stromy tu už nejaké boli, je tu taký dub, taký asi vo veku ako ja. Je tu obrovský stará hruška, obrovská, v živote som takú hrušku nevidel, dneska som jej vyjadril obrovskú lásku a vďaku za to, že tu je a že tu tento priestor chráni a vyživuje. A je tu veľké množstvo stromov, ktoré som tu vysadil. A stromy, ktoré sme tu vysadili s láskou. Každý tento strom má hlboké korene do zeme, je veľmi ukotvený v matičke zemi a má krásnu korunu smerom k nebu. 24 hodín denne, 7 dní v týždni svojou energiou, svojimi konárikmi, lístočkami je napojený na energiu slnka, je napojený na energiu hviezd. A z toho absorbuje určitú silu, určitú energiu, ktorú prepája s energiou zeme a túto energiu vyžaruje s obrovskou láskou všade do priestoru okolo. A takýchto stromov je tu veľa. A celý tento priestor, ktorý človek tvorí s láskou sem príde, s láskou tu je, s láskou tu pracuje, tvorí, sadí niečo, buduje, nejaký múrik, nejakú studničku, nejaký chodníček, nejaké úplne čokoľvek. Tú lásku, ktorú dáva do toho priestoru, tá sa v tom priestore hromadí, kumuluje a vytvára priestor lásky. A toto všetko v tom súlade, že človek je v súlade sám so sebou, je v súlade so svojím partnerom, so svojimi rodičmi, so svojimi deťmi, so svojimi susedmi, známymi, ľuďmi, kde sa len dá, je v súlade so zdrojom,
s absolútnou jednotou, s prvopočiatkom, so svojou podstatou, so svojou dušou a do toho ho podporuje takýto priestor. Ten priestor sa dá potom vo vedomí rozšíriť na celú zem, na celý vesmír, ako to nemá hranice. A toto všetko tvorí našu realitu. Naše myšlienky. Náš život. A keď je to v súlade, tak to tak aj potom človeka podporuje, chráni, lieči, vedie a ešte je všetko možné. A keď je to v nesúlade, tak potom človek hľadá niečo v knihách, potom sa učí kvantovať, potom sa učí niečo lámať cez koleno, aby to urobil podľa toho, ako to chce jeho mysel, ako si myslí, že by to bolo správne. Potom sa bojí o to, potom sa chráni, schováva, izoluje, alebo niečo iné a očakáva, že sa tak zachráni a že mu to bude fungovať. Nevysmievam sa tomu. Ten smiech príde spontánne, hoci kedy v súvislosti so všeličím iným. No ale uznáte asi, že takým spôsobom, izoláciou, ochranou, ochrannými opatreniami sa ten súlad dosahuje asi ťažko. A ak vyjadrím ešte raz, tak to teraz vo videu, myšlienku, že napríklad vírusy pôsobia vo frekvencii tej hercovej Schumannovej frekvencii od úrovne 5,5 do úrovne, teraz hlavy neviem presne, či to 12, 12,5 v veľmi nízkych frekvenciách a pri 25 umierajú a láska človeka k človeku, taká zamilovanosť je 50, hry sú proste niekde okolo 100, láska vnútorná je niekde 150 až 250 pomaly, a od 300 začína láska božská, láska bezpodmienečná. Ak je človek v takýchto emóciách, ak je v strachu, v napätí nervoch, tak má vibráciu 2. Tam, kde pôsobia tie vírusy, tie akože harmonizačné mechanizmy prírody úplne najviac, tak vlastne tamto toho človeka likviduje. To taký človek, ak je permanentne v takých vibráciách, tak to nemá čo robiť. A keď človek zažíva pocity vznešenosti, pocity pohody, pocity pozitívne vôbec, ako pocity tvorivé, pocity radosti, lásky a tohoto celého, tak je neustále v takých vibráciách, že nepotrebuje nič. No a potom takí ľudia, ktorí sú dlhodobo v tých nízkych vibráciách a v tom strachu a v tom napätí a neprijatí a tej izolácii, tak sa potrebujú očkovať, potrebujú si dávať nejaké akože vonkajšie látky, vitamíny a podporné tieto, ale to je len oklamanie tej prírody, oklamanie tej hry a toho tých základných princípov vesmírnych, ktoré tu fungujú. Krátkodobé oklamanie, ktoré musia preložiť ešte väčším oklamaním a ešte väčším oklamaním a ešte väčším oklamaním. Ale výsledok pokojného, pozitívneho, láskyplného života z toho asi nebude. Hari Om. Hľadajme spôsoby, ako navyšovať svoju individuálnu vibráciu a dosahovať život v pokoji, v láske, vnútornom miery, naplnení, v zdraví, šťastí a v tomto všetkom úplne prirodzene. To je jediná cesta pre nás. Cesta k prameniu.